Veľké kombi, benzínový trojvalec a automat. Tak to som na to teda zvedavý. Ale teraz vážne. Peugeot 308 vo verzii kombi dostal podprednú kapotu benzínový preplňaný trojvalec s objemom 1,2 a má výkon 96 kW, čo je 130 koní. A prevodovka nie je žiadny pomalý vleklý robot. Ide o klasické planetové ústrojenstvo vybavené hydrodynamickým meničom krútiaceho momentu. Francúzi v tomto prípade stavili na istotu a prevodovky im dodáva japonská spoločnosť Aisin. Za luxus automatického radenia si v tomto prípade treba priplatiť a nie málo, ale myslím si, že táto investícia sa oplatí. Inak tento motor je v ponuke aj so 6-stupňovým manuálom a slabšie naladená verzia, ktorá má výkon 81 kW, čo je 110 koní, je v ponuke len s 5-stupňovým manuálom. Zladenie motora a prevodovky sa konštruktérom naozaj vydarilo. Rýchlosť a najmä plynulosť zmeny prevodových stupňov je ukážkové a ja ho hodnotím na jednotku. Prevodovka radí vyššie stupne skôr, ako by som to radil, ak by som tu mal napríklad manuál. Bežne necháva otáčky motora klesnúť na hranicu 1500 za minútu. Aj keď mám taký pocit, že motor ešte stále vládze, má paru, ale v kabíne je počuť také jemné dunenie. Napriek tomu som počas redakčného testu nemal ani raz potrebu siahnuť na pádla pod volantom a preradiť, alebo skôr podradiť manuálne. Ak príliš nedúpete na plyn, ale ho len tak zľahka hladkáte, prevodovka uzamkne menič, auto sa tak veľmi plynule rozbieha a v tomto prípade som nemal taký pocit, že by sa agregát nejakým spôsobom trápil. Keď ale dostane pokyn od šoféra, v tomto prípade odo mňa, šliapnete mu na krk, zatlačíte ten pedál akcelerátora až na podlahu, s podradením rozhodne neváha. A ešte taká drobnosť, je tu také veselé tlačidlo, šport, vtedy sa zvuková kulisa úplne zmení a do reproduktorov ide taký športový zvuk, ale športový zvuk trojvalca. Konštruktéri veľmi dobre naladili riadiacu jednotku prevodovky, ktorá dokáže ťažiť z krútiaceho momentu preplňaného motora. A propos krútiaci moment, ten má veľmi slušnú hodnotu, 230 Nm a je k dispozícii už od 1750 otáčok. Podľa údajov výrobcu 308 kombi zrýchluje s automatom takmer o sekundu rýchlejšie ako s manuálom, čo si myslím, že je na 1.2 dosť. Takisto hodnota prúžneho zrýchlenia zo 60 na 100 je v prípade automatu lepšia, aj keď len o 0,3. A to aj napriek tomu, že tento model, ktorý ja testujem, je v porovnaní s manuálom o 20 kg ľahší. Lenže rozdiely v spotrebe sa pohybujú od 0,4 do 0,8 litra. Napríklad, keď idete po diaľnici 130, motor točí 2750 otáčok a je dosť smedný na môj vkus. Ukazovalo nám to 6,3 litra. V meste, ak jazdíte tak, ako ja vravím, langzám, to znamená hladkáte ten pedál akcelerátora, tak sa zmestíte do 7,5 litra. Nevýhoda tohoto trojpiestikového motora je, že je veľmi citlivý na pedál akcelerátora. Ak len trošku zaakcelerujete na križovatke, vyrazíte viac dopredu, razom sa tá spotreba prehúpne cez 8,5 litra. Automatická prevodovka v tomto prípade rozhodne nekazí radosť jazdy, ani dynamiku, práve naopak. No a spotreba odráža známu pravdu, za luxus si treba priplatiť.